Ahoj, ja som Lucia a dnes som tu s otváracím videom série Chladiarenský skriňový náves. Ja toto video točím dnes už tretíkrát, dvakrát ho mám na kamere, ktorú sa mi bohužiaľ nepodarilo spárovať s tabletom, preto opäť provizorne na telefón. K tým ruchom v pozadí ja bývam pri ceste, takže budeme to mať autentické, bavíme sa o kamiónoch, takže budeme ako keby sme boli v práci, v premávke. Ak budete počuť nejaké také tipy-tapy a také košíčkové ruchy, tak to sa tu presúva Dorota Máchalová, ktorá príde do pekla služobným vchodom, pretože má od neho kľúče. Dnes je nedeľa, ja mám deň voľna, no a mám čas podeliť sa s vami o príbeh, ako ma kedysi poslali nakladať dlažobré kocky, v podstate to bol kameň, do betonárky. Ja by som rada totiž priblížila taký ten rozsah toho chladiarenského návesu. Samozrejme má svoje limity a to sú práve tie pevné steny. My môžeme nakladať vlastne iba cez zadné, po prípade bočné vratá. Ja mám ešte ako vo výbave sklopné čelo pod návesom, ale inak samozrejme ten náves sa nedá rozobrať tak ako plachta až na kostru a nedá sa nakladať z boku, z hora, z dola, neviem, akokoľvek. U nás je podmienkou, aby bol vlastne ten náklad buď to už na kolieskách, alebo aby bol na niečom, čo sa dá podobrať paletovým vozíkom. Takže poďme na ten príbeh. Ja keď som si pozerala tú prácu, tak som tam našla, že budem nakladať v jednej firme, ktorej meno mi bolo dobre známe, pretože aj oni majú kamióny a my sa stretávame na cestách a mňa ani netrklo, že vlastne to je firma, ktorá sa zaoberá niečím úplne iným. Potom, keď som sa na tým trochu zamyslela, hovorím si, tak mám tam nakladať nejakých 10 paliet a veziem to na nejaký poľnohospodársky dvor. Aha, tak to tam asi mali niečo, neviem, idem tam nakladať nejaké prázdne palety, treba veziem to naspäť k tomu farmárovi. Potom na to pozerám, 10 paliet, 12 tón, 1200 kg jedna paleta. To už začalo byť teda zaujímavé, ale ja ako som si išla v tom svojom režime toho chladiarenského transportu, proste a chladené a nechladené a palety a paloxy a roly a podobné jednotky, tak mňa naozaj nenapadlo, že ja tam fakt idem nakladať nejaký ich výrobok. Tak, ja som tam prišla, zaparkovala som pred tou budovou, kde bolo vlastne nahlasovanie, alebo dispatching, ako by som to nazvala. A to bolo parkovisko, jeden parkplac vedľa druhého, proste jedno miesto vedľa druhého. A ja som tam pristála medzi kolegami, ktorí mali také tie nízke sklopné bočnice, domiešavače, sklopky, no a ja princeznička s velikánskym bielým frigom medzi nimi. Tak prišla som dnu, nahlásila som sa, oznámila som im, že som prišla teda nakladať nechladené. Veľmi dôležitá informácia v betonárke, pre prípad, že by mi chceli naložiť nejaký mrazený mramor, alebo ja neviem, plus 2 stupne betón. Proste ako ja som na to nebola naozaj zvyknutá, tak ja som im ešte túto informáciu podala. No nič, oni ani necukli myhalnicami a povedali mi teda, dali mi taký papierik a povedali mi, že to idem nakladať tam hore. Výborne, zobral som si papierik, opäť úplne iný systém, než na aký som ja zvyknutá. Rampy, brány, doky, 1, 2, 3, 4, 5, A, B, C, D. Nie, oni majú iný systém a ja by som to priblížila asi, keď si predstavíme taký rozvetvený strom. Tam je cesta a teraz ide A 1 až 20, B 250, 300 a podobne. No, ja som našla to miesto, na ktorom som mala nakladať, ale ja som musela najskôr prejsť cez celý ten areál. Bože, to bol zážitok. Všetci šoféri, ktorých som stretla, do jedného, oni mohli z fleku ísť hrať pirátov do nejakého filmu. Ich postaviť na pirátsku loď, im už chýbali fakt len tie pásky cez oči. Obrovitánsky chlapí, s náušnicami, bradatí, potetovaní, obrovskí chlapi, inak sympatiáci, ale teda pozerali na mňa ako moja, a ty čo tu chceš? Žďuchali tam do seba, proste to bola, mala zabludila.
To bolo tak nepríjemné, tak trapné. Ja som sa snažila za tým volantom sedieť, akože ja viem, kam idem. Ja som tu správne. Ja viem, čo tu mám robiť. Ale bolo to nepríjemné. Strašne. A trapné. Ja som teda prišla úplne na koniec toho areálu, kde som mala nakladať. Tam už predo mnou teda v rade tí kolegovia, ktorí mali tie nízke sklopné bočnice, tak som sa za nich postavila a za mnou teda ešte ďalší sa parkovali, tam to išlo fakt strašne rýchlo. A ten pán, ktorý tam lietal s tým vysokozdvižným vozíkom, bolo evidentné, že tento nerobí prvý deň. A vyzeralo to asi tak, že tí ostatní šoféri sklopili bočnice, pán prišiel s vysokozdvižným vozíkom, takto im tam nasúkal tie palety z jednej, z druhej strany. Oni si potom poskákali, zagurtňovali, zdvihli bočnice a odfrčali. A bolo to fakt strašne rýchle. To bol systém asi ako v rýchlom občerstvení. Ja som na to teraz pozerala. A ja mám na návese iba 4 šperštangle a 2 kverbalky. Včera som to pozerala na internete. Šperštangla alebo šperštange je po slovensky rozperná tyč. A kverbalka je zábrana medzibočnicová, v mojom prípade teda sú to 2 pevné steny návesu, ktoré majú lišty, v ktorých sú vlastne tie zábrany uchytené. Nech som na to pozerala akokoľvek, nech som si to rátala v hlave akokoľvek, vedela som, že budem potrebovať nejaké palety, z ktorých si vlastne vpredu na návese spravím kozla, aby som si vlastne váhu tých 10 paliet posunula tak ďalej vlastne od začiatku. Úplne na stred mi to nevychádzalo, ale nevadí. Vedela som, že budem nakladať 2 palety vedľa seba 5 krát a hovorím si, ale ja to nemám ako zaistiť, pretože ja nemám gurtne. Ja to nemám vlastne ani ako naložiť, pretože ja nemám ani paletový vozík. A keby mi ten pán aj chcel posúvať tie palety ako jednu po druhej, tak toto sa dá urobiť s ľahkým tovarom, po prípade s ťažšími paletami, tak sa posúvajú trebárs 2 iba tak na konci návesu, keď sa nakladá cez hranu. A už nie je iná možnosť. Mne to nevychádzalo. No nič, tak som sa odvážila a išla som za tým pánom s tým vysokozdvižným vozíkom a pýtam sa mu, prosím vás, ako my to budeme nakladať? A on mi hovorí, a vôbec sa na to nepozastavil a hovorí mi, no normálne, otvoríš vrata a nakladáme. Tak no, tak pán vie, musí to vedieť. Mne sa už párkrát stalo, keď som si hovorila, že to sa nebude dať, tak spravidla tí zamestnanci u tých zákazníkov, tie majú finty, tí to majú vymyslené, proste ako je tá Švajčiarsko, taká hornatá krajina, tak koľkokrát sa mi stalo, že som niekam prišla, myslela som si, že je to beznádejné a išlo to ako po masle, ako po drátkach. Tak som si sadla naspäť teda do auta a hovorím si, no mne to nevychádza. Ja nech to rátam, ako to rátam, mne to proste nevychádza. Tak prišla som na radu, pán zobral prvú paletu, stočil sa mi vlastne k vratám návesu, pozeral dovnútra a hovorí mi, no ale ty tu nič nemáš? A ja mu hovorím, no nemám, no. No ale ty tu nič nemáš? A ja hovorím, no nemám, to je proste frigo. No a to sa nedá. No ja som nechcela zdržovať, hovorím, ja si zavolám dispečerovi. Tak pán sa so mnou rozlúčil, pokračoval si ďalej v nakladaní tých kolegov, čo stáli za mnou. Ja som to tam spakovala. No a zišla som zase dolu na to parkovisko. Samozrejme bolo pred obedom, pretože takéto niečo, keď sa vám stane, tak to musí byť zákonite pred obedom, tesne pred obedom, keď ste si není istí, či ešte v tej kancelárii na tom dispečingu niekoho zastihnete. No, mne to ešte dispečer zdvihol, tak som mu ozrejmila celý ten problém. On hovorí, že teda ako áno, že sa tým ide zaoberať. Ja som celú obedovú prestávku strávila na tom parkovisku medzi tými kolegami s tými sklopkami, domiešavačmi. Ale bolo krásne, že všetci, ale fakt všetci, včetne mňa, sme sa tvárili, že ja tam nie som. To bola iná kolegoveta. Po obednej prestávke sa dispečer ozval, že je to vybavené. A bolo to dohodnuté tak, že oni mi tam poskytnú všetko, čo potrebujem a že vlastne na tom mieste, kde ja budem skladať, to všetko zložím a oni si to tam vlastne odvezú na ďalší deň. Skončila prestávka, vletel som zase na ten dispečing, hovorím im, že teda aký mám problém, oni, že teda áno, že už o tom vedia, zase mi dali lístok, hovoria mi, pôjdeš tuto za roh, tam mi vydaj materiálu. Tak som tam prišla, zase pozerali tam na mňa, usmievali sa, pretože už ma videli vlastne jedenkrát ísť okolo, teraz som tam bola zase, išla som za nimi,
No nevadí, ja už som si stihla zvyknúť, že som tam za blbca. Dostala som pár europaliet, jeden paletový vozík, 5 gurtní. Hotovo 20, odišla som hore na nakládku. S nakládkou mi museli pomôcť, pretože fakt tá jedna paleta mala 1200 kg a to je strašne moc. To už je naozaj moc. Ešte tých 600-700 sa dá, ale od toho mňa už začínajú fakt problémy. Naložila som to, zagurtňovala, zavrela vrata, odišla k zákazníkovi na vykládku. Ten poľnohospodársky dvor stál vlastne pri hlavnej ceste medzi dvoma mestami. A ja keď som tam prišla, ja som si zvažovala zastaviť, zaparkovať si vlastne akoby tak, že jednou stranou by som bola mimo cestu, aby som vlastne neprekážala v premávke. No lenže potom som si nad tým porozmýšľala, hovorím, ne, moja zlata, pretože v tú ranu, ja keby som bola takto s tým kamiónom, s celou tou súpravou, hovorím si, jedna tá paleta má 1200 kg. Tak, jak zoberieš švung, tak ty nemáš šancu to zastaviť. Takže som stala pekne stať na ceste, čo najrovnejšie, ako sa mi podarilo. A za súpravu som si dala trojuholník výstražný, a dopredu som si zastierač vlastne zasekla reflexnú vestu. No a prišli páni, záhradkári. A oni tam totižto pre toho poľnohospodára, pre toho farmára robili záhradu a tie kocky potrebovali na nejaké chodníky. Ja neviem fakt, či sa ten transport, čo mali dohodnutý, nejak nepodaril, niečo im do toho došlo, či to tak bolo fakt od začiatku dohodnuté s nami, netuším. A ešte mi ten pán hovorí, ten ich vedúci, že čo sa stalo, že kde som s tým bola tak dlho, tak ja, lebo som ráno mala vtipnú kašu, že áno, hovorím mu, ja som pre ten váš mramor bola až v Kremone, pred mojimi očami čerstvo nasekaný, nebojte sa, všetko bude dobre. Tak pán sa zasmial. Ja som mu teda potom povedala, čo sa stalo. No a začali sme skladať. Páni teda ochotní, pomohli mi, naozaj fakt tých 1200 kg na paleta to bola moc. Oni tam mali zase vysokozvyžný vozík, tak sme to zvládli. Ale mne z toho zostal naozaj jedinečný zážitok, pretože ja za tých 5 rokov už som mala fakt teraz na tom návese čokoľvek, okrem tej klasiky, čo my prevážame, čo sú potraviny chladené a mrazené. Či to boli športové potreby, či to boli olivové stromčeky, to je tiež pekná spomienka, kvety. Naozaj čokoľvek, ale toto je za mňa asi najexotickejší zážitok. Takže naozaj v tom chladiarenskom návese sa dá prepraviť čokoľvek. A ja vám v tom videu, v ktorom budem popisovať vlastne ten náves, ukážem aj vybavenie, aké v ňom mám. To, ktoré mám poskytnuté od zamestnávateľa. Vlastne to, čo som tuto popisovala, tie rozperné tyče a tie zábrany 4+2. Väčšinu roka si ja s týmto vystačím, s doplnením nejakými europaletami, trebárs a tak. Ale osvedčilo sa mi voziť so sebou viacero vecí. Sice ich nepotrebujem pravidelne, ale keď ich mám, tak som za ne vďačná. A aj tie si ukážeme. A na záver videa by som rada pozdravila bývalého kolegu Dodoslava, pretože Dodoslav bol kedysi moja najlepšia navigácia v tých úplných začiatkoch. On už to mal všetko zlietané, zbehané a ja keď som niečo nevedela, alebo som si nebola istá, tak bolo veľmi príjemné zdvihnúť telefón a zavolať mu, či to tam náhodou nepozná. A Dodoslav spustil. No jasné, to tam pôjdeš, tam bude taký veľký orech po pravej strane, tak za ním zabočíš a tam bude po ľavej strane čerešňa a vedľa toho bude psia búda a keď bude 11 hodín, tak ten pes bude sedieť a bude na teba pozerať. Takúto pamäť majú dlhoroční šoféry, prísam fakt. Jeden jediný krát sa mi stalo, že to neklaplo a to iba z toho dôvodu, že tam dlho nebol a nemohol rátať s tým, že okolo toho zákazníka a z nejakého dôvodu umiestnili také obrovské kamenné kocky. Takže ešte raz pozdravujem Dodyho. Dody dnes pracuje na autobuse, jazdí s turistami na najrôznejšie destinácie. Pán Tesiláček, košielka, kravatka, ten už po kamionách ani nevzdychne, že áno. Ani našim smerom nepozrie, keď je na parkovisku. Takže Dody, ja ťa pozdravujem, nech sa ti darí, veľa šťastných kilometrov. No a s vami ostatnými sa tiež dnes rozlúčim a už to ďalšie video pripravujem, tú technickú stránku toho chladiarenského návesu, ten popis. Mám už niečo natočené, akurát si to teda musím ešte narozprávať a chcem, aby to bolo naozaj pekné, aby ste si z toho niečo zobrali. Takže prajem vám pekný deň. Lúčim sa, čau.